Naj Elektrodom je najväčšia slovenská sieť predajní s elektronikou. Ich 26 kamenných obchodov je rozmiestnených po celom Slovensku. Zadanie od klienta. Vytvorte Facebook kampaň, ktorá nám získa čo najväčší počet fanúšikov a naštartuje našu komunikáciu na Facebooku. Primárne chceme osloviť ľudí, ktorí na internete zbierajú informácie, ale nakupujú v klasických kamenných predajniach. A to všetko s minimálnou mediálnou podporou. Kampaň sme postavili na súťaži, ktorá okrem Facebooku využívala aj samotné predajne nášho klienta. Úlohou súťažiacich bolo pomocou indícií a live streamingu z predajní vypátrať, ktorej z 26 predajní sú v daný týždeň ukryté výhry. Vďaka kreatívnemu konceptu sa nám podarilo užívateľov Facebook aplikácie natoľko aktivovať, že sa z nich stali agenti. Agenti misie NAI. Každý agent postupne na Facebook stránke NAI Elektrodomu a vo Facebook aplikácii nachádzal indície, ktoré mu pomohli zistiť, v ktorej predajni sa daný týždeň súťaží. V aplikácii tiež bežal countdown, odratávajúci čas do začiatku streamingu z predajne. Spustenie streamingu bol zároveň signál pre agenta, že hra, misia, sa začala. Ak chcel agent získať výhru, musel čo najrýchlejšie prísť do vybranej predajne. Podmienkou však bolo, aby mal pri sebe zvláštne poznávacie znamenie a našiel notebook, z ktorého bežal streaming. Notebook agenta odfotil a v zápätí mu oznámil, či bola jeho misia úspešne splnená. Vďaka silnému engagementu kampane do každej predajne pribiehali desiatky ľudí s rôznymi netradičnými znameniami ako červený krafiát alebo nafúknutý balón. Kamera snímala celý priebeh až do rozdania všetkých telefónov, takže ostatní agenti mohli na internete v priamom prenose sledovať snaženie a emócie ďalších súťažiacich. Ak sa predajňa nenachádzala v agentovej blízkosti, mohol využiť trojicu spojok, ktoré si vopred vybral cez aplikáciu. Ak spojka prišla do vybranej predajne ako prvá, získala telefóny pre zvyšok tímu. Hráči mohli hľadať spojky po celom Slovensku a zvýšiť si tak šance na výhru. Aj vďaka tomu sa hra prirodzeným a nenásilným spôsobom šírila medzi ľuďmi. Výsledok? Za jeden mesiac kampane sme aj napriek minimálnemu reklamnému budžetu dosiahli prírastok 25 000 aktívnych fanúšikov, ktorí sa každý deň zapájali do hry a diskutovali o nej na našej Facebook page i napriek tomu, že like stránky nebol podmienkou zapojenia sa do súťaže. Reach kampane bol približne 1,4 milióna z 2 miliónov Slovákov na Facebooku.